Ja vám garantujem, že kebyže tam je vtedy sám, tak on by sa nechal aj normálne, že vycmúľať. Prosím vás, v dnešnej dobe, kde sme to, že proste chlapí si už medzi sebou nevedia nič vyriešiť. A miesto toho to dajú na TikTok. Že veď on mu chytil pipík. Kámo, a čo si mu nevrazil? Proste buď chlap, ja viem ako, že si trošku pusy, ale mal si byť chlap, odstrčiť ho, alebo ten tvoj partner mal byť chlap a obrániť si ťa. A miesto toho proste, normálne sa nás to dotklo, je to proste strašný úchyl. V akom svete to žijeme, kde už chlapi miesto toho, aby si vyriešili po svojom veci, robia toto. Mne to niekto povie, že ježiš, ty kráva, čo tu trepeš, ničím sa násilie nevyrieši. Však ja nevrám násilím, ale odstrčiť ho mohol. To nie je násilie. A však čo by mohol ten joke? Ja som proste mala krpania, ale mňa, keď sa niekto dotkne, tak kámo, to nechceš zažiť. A tuto dve hory, 190 cm, či koľko to vraveli, dokázali jedine to, že chlapi, prosím vás, buďte chlapmi. A budem si tvrdiť to, čo som povedala na začiatku, keby je tam sám a toto Fero spraví, určite by to takto nedopadlo. Verte tomu.